Milí Bratislavčania, chcem vás aj touto cestou pozvať na Európsky týždeň mobility. Je to podujatie, ktoré už 10. rok signalizuje trend odklonu od individuálnej automobilovej dopravy k verejnej doprave, cyklistickej doprave, k pešej doprave, dá sa povedať k alternatívnym, teda iným druhom dopravy. Musím povedať, že tento trend nastúpili aj mestá, ktoré sú známe v Európe vysokou kvalitou života. Spomeniem ako príklad Kodaň, ktorá je známa rozvojom cyklistickej dopravy. Podobným spôsobom možno charakterizovať aj Viedeň, ktorá sa v rebríčkoch kvality života umiestňuje na jednom z popredných miest. Pre nás je to zaujímavá inšpirácia, že sa to dá. Napriek tomu, že Bratislava sa v posledných rokoch rozvíjala ako mesto, ktorá uprednostňovala najmä rozvoj automobilovej dopravy. Myslíme si, že to nie je možné takto pokračovať a chceme podporovať práve tie iné alternatívne druhy dopravy, na prvom mieste verejnú dopravu, cyklistickú dopravu a aj rozvoj pešej dopravy. Urobili sme v tom konkrétne kroky a budete ich vidieť aj počas Európskeho týždňa mobility, pretože nájdete podujatia cyklistické, bežecké, podujatia, ktoré vás budú pozývať do mestskej hromadnej dopravy s bratislavskou mestskou kartou. Jednoducho symbolicky v tomto týždni chceme ukázať, že nemusíme všade chodiť len autom, ale máme k dispozícii aj mnohé iné druhy dopravy. Samozrejme v tomto trende budeme pokračovať aj po ukončení tohto týždňa. Uvažujeme o ďalšom rozvoji koľajovej dopravy v meste, ktorá by sa mala stať nosným dopravným systémom. Mám na mysli rozvoj električkovej trate smerom do Petržalky, prepojenie a integráciu prímestskej a mestskej hromadnej dopravy, to sú vlaky, prímestské autobusy a mestská hromadná doprava, s ktorou by sme chceli začať v budúcom roku. A potom samozrejme ďalšie kroky, ktoré budú znamenať preferenciu verejnej dopravy, aby sa verejnou dopravou cestujúci dostal na určené miesto skôr, ako sa tam dostane autom. Ešte raz vás chcem všetkých pozvať na akcie Európskeho týždňa mobility. Bude to ukážka toho, že sa to dá aj inak. Že aj v tejto oblasti chceme začať so zmenami, ktoré budú pozitívne a ktoré dokážu odpovedať na tie problémy dopravy, ktoré Bratislava dnes má.